v 70. rokoch 20. storočia ako rekreačné zariadenie pre zamestnancov. Neskôr pôsobil ako ubytovacie a stravovacie zariadenie pre turistov, ktorí navštevovali okolité lyžiarske strediská na Čertovici. Hotel bol v 80. a 90. rokoch veľmi populárnou destináciou, avšak po privatizácii v 90. rokoch začal chatrať. Svoje brány definitívne zatvoril v roku 2000 a dodnes je opustený a prázdny. No nič, pani Adamovej. Tak tu dneska s mojím kolegom Peťkom ideme trošku prebádať tento tu hotel, jak to tu vyzerá momentálne, v akom stave. Tu by sa tancovalo, ne? Peťo, čo povieš? Ale kamo, keď si naozaj predstavíš, tu by museli byť aké dobré party, ne? Les, dobrá hala. No čo, tu asi nejaká kuchyňa bola, nie? Alebo čo? More, jaké veľké kúpeľky, hej? Čavo. Tu má nejaká... Tu bola basa. Tam som reže, tam bola basa. Čo to? A to tu sprchy, nie? Alebo kuchyňa, alebo daco, ja neznám. To tu boli sprchy, alebo kuchyňa veľká, alebo čo. Tu ideme do pivnici. Ideme pozrieť dole do sklepa. Tady byl vinný sklepek. Tu iba taká malá pivnička. A to hej, no to som... Počkaj, nie, tu aj tu sa dá ísť, kúkaj. Tu už tu nevie fest, no. Takže zatiaľ takto. Za chvíľku pôjdeme na ďalšie poschodie. Hotel Šport bol jedným z najväčších a najobľúbenejších hotelov vo Vyšnej Boci. V hoteli sa nachádzala reštaurácia, bar, diskotéka, bowlingová dráha, biliardová miestnosť. Hotel bol obľúbeným miestom na konania svadieb, rodinných oslav, firemných akcií. A že vraj v hoteli sa mali diať aj nejaké paranormálne javy. O budúcnosti hotela v dnešnej dobe nie je známe skoro nič. Vieme ale to, že miestni obyvatelia by ho chceli znova zrekonštruovať, opraviť a otvoriť. Na čo sa ale momentálne v dnešnej dobe nenachádzajú žiadne vhodné finančné prostriedky. No iní by ho chceli zbúrať, zrovnať so zemou a postaviť na tomto mieste niečo nové.
pán vedúci, komín máte vyčistený. Zatiaľ dám tu rubrik. Potom vám poviem, že koľko smieje, hej. Smieje sa dohodneme na cene. Komín čistý, síce máte bordel. Komín je čistý, to je hlavne mať čistý komín, pán vedúci. Čistý komín to musíš vymiesť štietkou. Ako môžete sami vidieť, budova hotela je úplne v dezolátnom stave. Strecha je prepadnutá, čo uvidíte následne v ďalšom zábere. Okna sú vybité, interiér je v dezolátnom stave, úplne. Je to tu totálna katastrofa zvonku, je to obraskené stromami, bulinou. Ako môžete vidieť, dneska nám aj prší, takže sami si môžete spraviť pohľad, jak to tu vyzerá. Sme momentálne na najvyššom poschodí, což je druhé poschodie, pretože pri zemi je prvé, teraz sme na druhom. A ako neodporúčal by som moc niekde tu nachodiť, už teraz tu je tu dosť nebezpečné. Takže môžete si spraviť obraz sami, ako to tu momentálne vyzerá na najvyššom poschodí. Tak na tejto budove sa už čas a všetko ukázalo. To je rozbrakované úplne, komplet kaci kokos. To katastrofa, to už ruina. Toto tu už je ruina z hotela. Toto rekonštruovať, zrovnať so zemou. Zobrať tanky a zbúrať so zemou. Ale ten výhľad je neskutočný. Ostatok tu není nič k nahlednutí, ale ten výhľad najvyššieho poschodia je na nezaplatenie. To ruina, čistá ruina. Aj keď hotel dlhé roky chátra, výhľad na Nízke Tatry je stále rovnaký a je to jeden z najkrajších výhľadov, akých som videl.